Ahojte priatelia, prajem vám krásny deň. Pre toto video som zvolila tému pochybnosti v našom živote. Pochybnosti, mnoho ľudí má pochybnosti a mnoho ľudí má pochybnosti samých o sebe. A keď máme pochybnosti sami o sebe, tak častokrát v našom živote nemáme nejaký základný pilier, o ktorý sa môžeme teda oprieť, pretože pochybujeme aj sami o sebe. Pochybnosti. Kde vlastne vznikajú pochybnosti? Pochybnosti môžu vznikať jednak z nízkej sebahodnoty alebo sebadôvery, by som povedala, alebo z toho, že sa nachádzame v toxickom prostredí, ktoré nás nepodporuje. A keď dlhodobo nasávame niečiu negatívnu energiu a nie sme natoľko vyspeli a zreli, aby sme to vedeli nejakým spôsobom odmietnúť a hodiť do koša tú toxickú energiu, tak jednoducho to nasajeme a začneme veriť tomu, že niečo nedokážeme, že na niečo nemáme. Skrátka, prevezmeme presvedčenie iných ľudí o tom, čo my schopní sme a nie sme. Čo je veľká chyba. Myslím si, že je veľmi dôležité a je to aj také očisťujúce uvedomiť si, alebo keď máte nejaký nápad. Ja som typ, že keď napríklad niečo chcem, tak ja to nikomu nepoviem, ja to proste spravím, pretože to jednoducho chcem spraviť a nebudem to hovoriť niekomu práve preto, pretože poznám, akí sú ľudia a keby im poviem, čo mám napríklad v pláne, tak viem, že polovica z nich mi povie, že no, to ti nevyjde, alebo to není možné a na čo, to je vlastne zbytočné. Ja tým, že ja sa v tomto smere neriadím tými ľuďmi, tak ja to jednoducho spravím potichu. A či to vyjde, nevyjde, neriešim. Ale skrátka, aspoň to skúsim. Ale sú typy, ktoré sa chcú podeliť o to, čo majú v pláne, čo chcú v živote rozbehnúť. A tak. A jednoducho od okolia sa nedožijú podpory. Je veľmi teda očisťujúce. Aspoň zistíte, ako ste na tom s naozajstnými priateľmi, alebo zistíte naopak, že máte pseudopriateľov. Keď chcete niečo rozbehnúť, chcete sa do niečoho nového pustiť, chcete spraviť nejakú zmenu a tí ľudia namiesto toho, aby vás podporili, vás začnú podkopávať a podrývať. A niekedy to môže byť aj vlastná rodina. A nechcem tým povedať, že každý z týchto ľudí má zlé úmysly, že to myslia s nami zle. Niekedy tieto ich presvedčenia a vety, ktoré nám hovoria, vôbec nesúvisia s tým, že by nám chceli zle, ale jednoducho súvisia s nimi samými, pretože sami nemali odvahu niektoré veci v ich živote zmeniť. A môžu títo ľudia mať strach, že vy by ste to dokázali. Že vy by ste sa im potom istým spôsobom ako keby vzdialili. Keď by ste sa na tú cestu nejakej zmeny vydali, tak oni by možno mali pocit, že o vás prídu, že už budete ďaleko kdesi inde a vlastne tie vaše cesty sa rozídu. Niekedy môže byť za tým, prečo vás tí ľudia odhovárajú, aj ich vlastný strach. Netreba im to zazlievať, treba im to odpustiť, mať s nimi súcit, ale napriek tomu sa nenechať odradiť a tú zmenu, ktorú chcete spraviť, urobiť, pretože ja mám jedno presvedčenie a za tým si úplne, že stojím, že keď človek v živote naozaj niečo chce zmeniť, tak to dokáže. Ak má tú vieru, že to dokáže, tak to dokáže. Ak nám odíde to, že to dokážeme, tak nás podkope aj veta bezvýznamná poznámka niekoho, kto nás ani nepozná. Podrie to naše sebavedomie a zrútime sa a jednoducho vzdáme sa. Ale keď máme tú silnú vieru
a ideme s odhodlaním za tou zmenou, ktorú chceme v živote, alebo rozbehnúť niečo nové, tak nám aj ten život pomôže. Čiže niekedy tie pochybnosti vznikajú aj z nášho vlastného strachu, kedy sami o sebe pochybujeme. Myslím si, že občas to máva každý, že nás napadnú nejaké myšlienky, ale je dôležité ich hneď nahradiť tými prospešnými a pozitívnymi myšlienkami. A brať to jednoducho tak, že to, čo vlastne k vám patrí, pri vás bude. Nech by ste urobili čokoľvek. A keď sú nejakí ľudia, ktorí vás majú tendenciu podrývať a podkopávať vám vaše sebavedomie, tak asi to nebudú tí správni ľudia pre vás. A asi, aj keď je to častokrát bolavé zistenie, si aspoň spravíte poriadok vo vzťahoch. Takže týmto videom som chcela povzbudiť každého, kto chce spraviť v živote nejakú zmenu v súlade s tým svojim vnútrom, že naozaj to dokáže spraviť. A aj tie prekážky, alebo aj to, čo príde do toho života, to neznamená, že nemáme ísť po tej ceste. Napríklad niekto má túžbu po novej práci, niekto má túžbu po vzťahu, niekto má túžbu skrátka niekam ísť. A keď už aj sa odhodla a rozhodne sa na tú cestu nejakú vydať, do niečoho nového sa pustiť, alebo niekam teda odísť, tak tou vlastne vedomou zmenou nášho nadstavenia, že my sa pre niečo rozhodneme, tak niekedy do toho života prídu ako keby aj prekážky. Ale tie prekážky nechodia do nášho života preto, že znamenajú, že tou cestou nemáme ísť. Ale ako keby, ja to teda tak vnímam podľa seba, že ako keby sa nás pýta ten život, že naozaj ti to za to stojí, aj za tie prekážky, lebo ak je to naozaj motivácia srdca, ktorá vychádza zvnútra, tak my ako ľudia sme schopní a vieme ísť cez tie prekážky a my sa formujeme v istú osobnosť. A prekonávaním tých prekážok rastieme a približujeme sa bližšie k tomu cieľu, ktorý sme si dali. Ale ak sa hneď, že príde prvý problém a máme chuť to zabaliť, tak niekedy to môže naopak aj signalizovať to, že to naozaj nebola túžba z nášho vnútra, ale že možno to do nás niekto implantoval, možno sme si len mysleli, že to vlastne chceme, ale zistili sme, že to vlastne nechceme. Aj toto je poznanie a môže sa stať a my môžeme kedykoľvek zmeniť vlastne smer. Ja som chcela len povedať, že zmena je vždycky možná a naozaj niekedy na zmenu stačí jedno rozhodnutie a veci sa začnú dramaticky hýbať. Niekedy všímam si, že ľudia si myslia, že zmena trvá veľmi, veľmi dlho a tie výsledky prídu za dlho. Nie vždy to tak je. Ja si myslím práve opak, že keď ja mám ten názor, že zmeny môžeme robiť radikálne hneď. Pretože keď my si uvedomíme, že my nemusíme nič v živote, keď si odmyslíme tieto ľudské veci, ako je platenie účtov a bla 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 bla, tak nemusíme nič. My musíme len umrieť. No ani to nemusíme, ale chápete, čo chcem povedať. A my to ostatné môžeme kedykoľvek zmeniť. Keď raz sa nám nepáči v nejakej práci, to neznamená, že žiadna iná práca neexistuje a že nám nebude ponúknutá lepšia práca. Není to koniec sveta. Niekedy v živote, keď si myslíme, že sa nám rúca svet, tak prichádza najväčšie požehnanie v tom rúcaní sa toho, čo sme si my sami častokrát vystavali v našej hlave, že takto to má byť. A nám sa tie veci rúcajú práve preto, aby sme sa otvorili tomu, že z
Za týmto všetkým môže byť niečo oveľa lepšie. Ľudia sa boja urobiť krok k zmene, krok k svojmu možno snu, práve zo strachu, že čo bude nasledovať, že hneď je tam to čo, keď čo, ak ja to chápem, sme ľudia. Ale práve keď my sme schopní a máme odvahu vykročiť možno aj napriek pochybnostiam, ktoré máme, tak ten život nám príde na pomoc. Zrazu prídu ľudia, ktorí sú vám ochotní pomôcť. Zrazu prídu ľudia, ktorí sa nachádzajú v podobnej situácii, ako sa nachádzate vy. A zrazu čelíte tomu viacerí. Vy zisťujete, že nikdy nie ste sami. Že aj iní ľudia prechádzajú podobnými situáciami, podobnými zmenami. Nikdy ľudia neuverte tomu, že ste na niečo sami. A že tie zmeny v živote alebo tie rúcania sa v živote dejú len vám. Deje sa to v rôznych oblastiach všetkým. Čiže ak by vám náhodou myseľ nahovárala, že ste stratení, že ste na nič, že niečo nedokážete, tak to prosím vás zavrhnite hneď z počiatku. Pretože človek naozaj je schopný, má dosť veľký potenciál na to, aby vedel zvládnuť naozaj všetko, čo naozaj úprimne od srdca chce. A nepočúvajte tých ľudí, ktorí vám hovoria, že niečo nedokážete, že niečo nie ste schopní, pretože tí ľudia hovoria iba sami o sebe. My si častokrát myslíme, že to, čo iní hovoria nám, súvisí s nami. My si častokrát berieme osobne slova od ľudí na našu adresu, keď nám niečo vyčítajú, keď nám niečo hovoria. Berieme si to príliš osobne, ale vtedy si je dobre uvedomiť, že naozaj, ak sme si neni vedomi, že naozaj robíme chybu, že tak úprimne sa snažíme v pravde pozerať na tie dané situácie, tak uvedomiť si, že ten človek, že to vypovedá o tom človeku. Že keď niekto má potrebu vás dávať dole, podrývať vaše sebavedomie, oberať vás alebo určovať vám, čo vy ste schopní a nie ste schopní, že to vypovedá o nedôvere toho človeka, ale samému voči sebe. Čiže toto videjko som chcela povzbudiť všetkých, ktorí o sebe pochybujú a nachádzajú sa na nejakom životnom možno raz cestí, že chcú spraviť nejaký krok do neznáma, možno vykročiť na úplne novú etapu života, do novej etapy života, zmeniť prácu, vytriediť si vzťahy, aby ste do toho išli napriek, niekedy aj napriek pochybnostiam. Je lepšie, keď pochybnosti nahradíte prospešnými myšlienkami. Niekedy človek naozaj nevie odkiaľ, či je to možnosť detstva, alebo odkedy sa nám tie pochybnosti nejako vrili do nás. Naozaj, ja si myslím, že keď sa nerodíme s pochybnostiami. Ja si myslím, že nám to bolo dané možno nejako počas života, či už nepriamo počas výchovy a možno aj nechcene nejakými ľuďmi, že to nemysleli ani zle, ale skrátka nevedeli inak. Ale my sme vedomí ľudia a my máme možnosť tieto negatívne presvedčenia v našich životoch vlastne pretvárať a robiť také pozitívne zmeny v našom živote. Není žiadna situácia na svete okrem toho, že naozaj sa niečo stane a že zomreme, tak není žiadna situácia, ktorá by sa nedala riešiť. Není situácia, v ktorej ste neuverte tomu, že je situácia, v ktorej musíte byť uväznení na veky. My si tie väzenia v našich životoch častokrát staviame sami, pretože sme uverili presvedčeniu, že to takto musí byť. Nič nemusí byť tak, ako sme si my naplánovali. Keď chcete rozosmiať Boha, povedzte mu o svojich plánoch. Naozaj to takto je. Ja som bola kedysi človek, ktorý plánoval si svoje ideálne všetko, čo by, ako boli to pekné sny, boli to, myslím si, že pekné ideály založené na pekných hodnotách, ale život mi dal viacero faciek, kedy som prezrela a pochopila, že už v živote nebudem plánovať.
Áno, isté veci plánujem, také potrebné k životu, predsa musíme nejako fungovať. Áno, nemyslím, že teraz, že som salamista, absolútne nič neriešim, nič neplánujem, jasné, že áno. Ale určite pochopíte ten zmysel, v akom slova zmysle to myslím, že ja už neplánujem alebo nelipnem na tom, že niečo nejako musí byť a keď to tak nebude, tak môj život práve skončil a ja som odsúdená na nešťastie. Pretože neexistuje takáto situácia, v ktorej sme odsúdení na nešťastie. My tvoríme ten náš príbeh. Nemôže nikto zvonka určiť našu hodnotu ani to, ako náš príbeh skončí. My si to tvoríme jednoducho. A častokrát možno je to, že sa necháme ovplyvniť niekde, počujeme nejaký zlý príbeh. Tak si to aplikujeme na seba. Pozeráme proste filmy, ktoré skončili tragicky. Proste počúvame veľa negatívnych. Ovplyvňujú nás, akože my, či chceme alebo nechceme, naozaj to prostredie nás ovplyvňuje. Kto má možnosť voliť si prospešné prostredie, že napríklad si môže slobodne, aj že má aj prácu a slobodne si môže vyberať ľudí, s ktorými sa stýka. To máte akože jedno veľké plus, pretože sa môžete stýkať s ľuďmi, kde ste podobne nadstavení, kde máte to také pole, také bezpečné, kde sa môžete otvoriť a aj pozdieľať svoje problémy a viete, že to je v bezpečí. Horšie, alebo teda ťažšie to majú ľudia, ktorí nemajú takúto možnosť a naozaj sa nachádzajú v prostredí s ľuďmi, kde to som možno zle povedala, nemajú možnosť. Treba odísť, treba jednoducho zmeniť. Nie. Tie dvere sa otvoria inde, aj keď máme strach zo zmeny. Čiže beriem späť, keď ste v toxickom prostredí, vy to nemusíte akceptovať. Nemusíte to akceptovať, vždy sa dá niečo zmeniť. Minimálne musíme zmeniť svoje postoje a byť silní a meniť to, ako my sa stávame k veciam, ale ak sa tým pádom naše okolie nezmení alebo nejaké teda tie vzťahy, tak treba odísť. Jednoducho, my nie sme povinní akceptovať a tolerovať, keď na nás niekto pácha deštrukciu, keď nám niekto implantuje choré vzorce, keď nás niekto nepozbuduje, ale dáva dole. To naozaj není zdravé. Ja som mala tiež ideály kedysi, že naozaj tá láska všetko vydrží, ale ľudia, láska naozaj není to, keď na vás niekto pácha deštrukciu. A to s láskou nemá nič spoločné a nikto není povinný toto znášať a trpieť. Takže opäť som spojila viacero tém dokopy. Verím, že každý si vybere pre seba možno to, čo s ním súznie a možno to, čo potrebuje. Ja vám poprajem ešte krásny zvyšok dňa a budem sa tešiť na vás v ďalších videjkách. Majte ešte krásny deň. Ahojte.